čaute. Vítajte na hajovni. Ideme dneska kričať tu na ľudí ako klasicky. A poviem vám na to, že 7-strunová gitara. Tuto je náš nový vokalista. Bude dávať screamy. Počkaj. Boris, daj scream. Nechytaj ho. A čo to? Hej! Dneska na stage. Je to tak minus 40, ale to už je dobré. Kam? A ja chcem. Zdravie. Ty čo? S birelom to sa nenatáča taký. It was at this moment that he knew. He fucked up. Som ťa ja naučil. Vilo, ty čo si robil? Vilo, kde si? Čo budem? Mic check. One, two. Lukášova, kto patariť? Unboxing. Pekne. Ilegal vešiaky. Ilegálne vešiaky. Crazy. Ako tam dáme, tak pôjde. Legálny merch. Ale to bude držať tak pôjde. Máme pre 13 z vás, čo si kúpil merch, sú také special soundy. Zistíte ešte na Instagrame, ale je to special. Máme tak. Kľudne hormón, nehnevaj sa. Mám beefy. Think. Podaj. Oh yes. O môj Bože. Dnešný večer úplne special. A vlastne to je na novú kampaň. Bude sa to volať, že Metal až na hrad. A budeme tam vlastne riešiť to, že prečo znížiť ceny alkoholu. Aby sa dalo proste vlastne piť všade na Slovensku. Voľte ma. This is not illegal. Ahojte, ja som Stella a vy ste dneska na Ilegale v Hajovni. Je, koľka to je? 7.2.2026. Tu je Lukáš. Luky! Za ním je William Vilina. Úplne vzadu je Samo, bubeník. Samo! A tu je najkrajší a najlepší člen kapely, lebo je žena, a to je Natália. To je všetko. Čo je to GoPro, kámo? Také To niečo. je kolab dvoch kapiel. Do budúcna čakajte bomby, Peťovice. Tomu ver, kámo. Zomrite. Voláme vás do Kolosea.
Alkbubu. Volá sa Igor. To je veľmi nelegálne, čo sa tu nadeje a samo je fúri. Čo? Vidlone? Vidlany? Hej. To ste oni? Hej. Vy ste vidlon? My vôbec nevieme hrať na nástroje. A vy len tak fúkate do vzduchu. A čo ty hráš vôbec? S okuliarmi rozbila som ich v mošpite, v illegal mošpite, v nelegálnom Chlapec, on cestuje a on je v Vietname. Bol cestovať celé leto. Ale dúfam, že tam nebudem vyzerať ako kocka. Kocka? Prečo kocka? Lebo vyzerám ako kocka. Ale ilegál je fakt. Aké je mudro dňa? Čo nám chceš povedať? Že ilegál je skutočne super a majú takéto skutočne dobré kalendreky. A som si to veľmi užila. Ďakujeme. Mali ste hrať metal a nie to Chcel by som sa ospravedlniť metalovej komunite za moje necitlivé vyjadrenia. Chcel som uraziť žiadnych ľudí, ktorým sa páči ilegál. To s tým ilegálom berem späť. Ilegál! Ahojte, Batman. Máme room tour hajovne, tuto na zdravej pivečko. Tuto na zdravej pivečko, Paťová Čiapka. Áno. Demote, tu sa konajú koncerty. Pekný krásny stage, tam sme boli. Tu boli mošpity ako nikdy predtým. Proste ilegál. Underground nespí. Chlapci, Underground nespí. Zistili ste to? Lebo ja už, hej. Krásne pivečko. Backstage, krásny. Nech sa vám páči. Kryzrumka. Teraz ideme na najviac cool miestnosť. Oh shit! Bracho, chce sa ti dárať čas miestom, ne? Oh! What is it? Bracho, ja neviem, prehrávam. Hej, on prehráva, to on je slabý hra. Čo je toto? Najviac cool miesto na svete. Y'all drive safely and buckle up cause the police will jack your ass. Aký máš nos, kámo? A estetik nos. Mám môj podpis na ryti, kurva! Podaj písať. Fuck is happening? Poď sa, čo máš? Ukáž! Ja poviem do vlogu len to. Přátel, stačí mi. Akože keď hrajú illegal band, tak akože pogovať s postavením je veľmi ťažké. No jasné, kurva! Čo je macka uška? Hej, to je macka uška. Nie som vykričaná. Až potom, keď sa zjebem, tak som vykričaná, kamo. Oh yes. To sú parky z konia. Rapeš ťa z dola. Oh shit. Rapeš ťa z dola, kámo. Robím mlynský kola. Čo? Tu máš frajerku. Dobre.
Haló. Kámo, máš hovor, Yes. Počúvaj, nejde mi internet. Za čo ja platím Tigeňovi? No. Haló. Čaučomku. Dobré ránko. Underground nespí. Veď Underground nespí. Nemôžeš spať. Shrek quiz. A pri ňom Gustav Husák, kurva. Kde? Tam, zarabovaný. Čo si nikto nevšimol? Dano drevo quiz. Poď sa na to. Povedz nám nejakú hlášku. Čo? Použi metlo. Použi metlu, Dano. Čo? Hej no. Neroď mi ty piča. Použij metlu, Dano! Použij metlu! Neraď mi ty piča! Zachránte deti v osírenom štáte.